Čaute. Vítam vás pri svojom let's play, jak to nazvať. Toto mi vždycky padne pred 500. Takže zahráme si teraz Animal Jam. A jak niečo počuť v pozadí, tak nevadí. Nevšimajte to, prosím. A chcel by som si zmeniť. Ale nie. Viete, ja som si vytvoril svojho zajaca oči. Ja som nechcel mať žiadne, ty kokos. Akože mi ich odstrihli. A nie. Noviny, takže si prečítame 100 Spring X. Prepáčte. Toto vás asi že vážne dosť vyrušilo. Takže pardon, pokračujeme ďalej. Ja si to na chvíľku musím stopnúť. Takže hráme ďalej, hej? Takže ja som zabudol pustiť start, ako mama ma volala, pošla kamarátka a zabudol som dať start, takže v tomto videjku si povieme čo a ako na budúce. No toto si zahráme adventure, či čo? I've got a friend. Iba si pozvem správu. Hádajte, kto mi toto poslal. Kamoš? Hádajte, kto mi to poslal. Hádajte, kto mi to poslal. Chixi mi to poslal, no fakt, ale dúfam, že toto video nebude pozerať Chixi. Tak teraz sa to len poprechádzame. Dá sa k vašmu tajomnému tancu. Len nezákonoví svine, čo tu robíte? Berete tu drogy? Ty sa tu chceš spáliť? Poď, Dunčo, chyť ich. Hoďme v heroínu, utekajte, pichnú nám. Fuj, ona ma zdraví. Rýchlo preč. Policajt uteká. Nie, nechcem ísť preč. Zahrobie, toto budeme zaberať. Zahrobie smrť. My si môžeme pozrieť video. The big day's finally arrived. The day in which I field test my protective croc suit. And I'm here in East Africa, where there are more crocodiles than you can shake a stick at. The plan is for me to get close enough to a wild crocodile to attach some scientific instruments. To do that, I'm going to need some tools. That's why you can see I got a lot of equipment in here. The success or failure of my protective croc suit will be determined by whether I can attach... Hey, Animal Jammers.
I'm Dr. Brady Barr, and I'm a scientist that studies animals. I see you found my Tak, laboratory. teraz idem na strom, idem si tam dať hojdačku. Je to vážne zábava, skúste to. It's where I like to No, hang out. možno ma tam I do zježdžou lots of opice, experiments ale there, musím to and it's risknúť. also where I keep all my gear, gadgets, and gizmos. The tools that help me learn Mám more veľké oči, ale about to the planet's nevadí, vidím amazing všetko. animals. So feel free to look around. You can Trošku sme sa zabaviť. Ale nie, toto bol taký blbý vtip, dosť blbý. No dobro, nejaký... Som smedný, pozrite sa, čo by som si vyrobil, takže dajte mi z týchto toho. Začne červené. Urobíme najprv na červené. Na červené. Tu dáme modré. Zelené. Jo, už jsem se úplně zabýval. Tak si všade vznikne. Koľko už na to sám? 6 minutiek. Už to natáčam celkom dlho, čau. Kamoš, ty utekáš, ja ti idem sledovať. Ideme ho sledovať. Ty kokos, ja tu mám troťa. Ja už som toho odpustil. Ideme k nemu domov. Chudáčik. No tak, pozrite sa na môj dom, dosť je niečo. A... Super, čo? Na záver si zahráme takúto hru. Kratučko, pokiaľ vydrží. Sledujte mi, sa musíme dostať. Neviem, prečo mám bielu pandu. Aha, nemám fakt bielu. Môžeme stúpať. Môžete páť. Debil Greg. My sme s bratrancom hrali čierneho pretlera, my sme boli u nich na chalupe a on na toho, viete to Ratatouille a ten hlavný kuchár, ten malý, tak on taký že na ňo. A ty budeš mať debila Grega. Som nízko. 7 minút. A nie, spravil som to na schvál, lebo 36 gameov. To je celkom dosť a dosť je aj na toto video, takže lúčim sa s vami z tohto videa, dúfam, podporte to lajkom, prípadne dáte, jak sa vám to nepáči, dajte odber, dúfam, že ďalšie videá budú lepšie a môžete si ich pozrieť, tak to by bolo všetko.